Obradná sieň Žarnovického mestského úradu, dnešné klientské centrum, bývala už v minulosti miestom, kde sa s výsledkami svojej tvorby a činnosti prezentovali naši spoluobčania alebo osobnosti späté svojím spôsobom so Žarnovicou. V roku 1996 sa tam uskutočnila výstava mladej výtvarničky Magdalény Žigovej. 16. septembra 1999 sa konala vernisáž tejto výstavy a prostredníctvom televízie Panoráma sa teraz tejto vernisáže môžete zúčastniť aj vy. Snažíme aspoň v týchto skromných priestoroch predstaviť našich spoluobčanov, našich ľudí, ktorí bývajú v našom meste a ktorí skutočne tvoria pre nás veci doposiaľ neznáme. I dnes máme možnosť sa presvedčiť o tom, že slečna Žigová, ktorá je obyvateľkou nášho mesta, skutočne v tom dobrom slova zmysle milo prekvapí verejnosť, tak ako prekvapila osobne mňa, že obyvatelia Žarnovice skutočne sú pracovití, sú ľudia, ktorí majú zmysel pre krásu, pre harmóniu, majú zmysel preto, aby čosi po sebe zanechali. A to sú veci, ktoré sa nedajú odmerať žiadnymi alebo nejakými hodnotami materiálnymi. Tým, že Žarnovica sa stala sídlom okresu, myslím si, je to o to väčšia nutnosť z našej strany, čo môžeme takýmto spôsobom pomôcť zviditeľniť našich spoluobčanov a zviditeľniť naše mesto, pretože vieme, že ten súboj medzi Novou Baňou a Žarnovicou, ktorý sem tam sa takto pertraktuje, ešte neustal a že musíme veľa pracovať na tom, aby sme obhájili to svoje okresné postavenie. Ale znovu mám na mysli skutočne v tom najlepšom slova zmysle, v tom súperení na poli výtvarnom, na poli kultúrnom, spoločenskom, aby skutočne nemal nikto dojem, že sa čosi robí zákulisne alebo nečestne. Preto skutočne dovolte mi na záver, aby som poprial autorke veľa pevného zdravia, veľa inšpirácie, veľa pekných prác a skutočne, aby to, čo si vysnívala, aby aj skutočne v živote dosiahla. Aby skutočne pre tú Žarnovicu niekedy bola spomenutá snáď v tej kronike, že tu sa narodila, tu pôsobila a tu, čo si za sebou zanechala. Takže ja jej prajem ešte raz veľa zdravia a veľa úspechov. No a pri príležitosti dnešnej vernisáže výstavy Sen a skutočnosť máme aj zápis pamätnej knihy Zboru pre občianske záležitosti. Prosila by som autorku výstavy Sočnosť na Žigovú, aby sa nám knižky podpísala. Skutočne, my sme to bola kedy videli v televízii, takže sa to takto robí, ale ja si myslím, že skutočne, že stojí to za to a čím viac toho šampanského sa pri takýchto príležitostiach tu na otvorí, tak týmto bude znamenať pre nás také väčšie povzbudenie a nielen pre nás, ale aj práve pre tých Žarnovičanov, ktorí skutočne zatiaľ tak pre nás akože nevedomo tvoria v tomto našom meste.
zostalo to na nás dvoch. Takže ešte raz veľa, veľa úspechov. Ďakujem. Takisto dovolte, aby som sa aj ako vám trošku prihovorila. Vlastne už pri vchode nás vítajú dve také zaujímavé slova, všedné, dá sa povedať aj sviatočné. Dve slova sem a skutočnosť. Slova, ktoré symbolizujú svojím spôsobom život každého človeka, každého z nás, ako tu stojíme, pretože každý človek má svoje malé sničky, veľké sny, ale skutočnosť častokrát býva iná. Takisto je to teda aj so mnou. Mám svoje malé sničky, veľké sny, o ktorých snívam, ale realita, ktorú mi život prináša, je mnohokrát iná, nie tak, ako by som si predstavovala. No z času na čas sa nejaký ten sen splní aj mne. No a myslím, že tak je tomu aj teraz, keď vlastne aj vy spolu so mnou môžete byť prítomní tu, v tejto chvíli, keď človek, povedala by som, ťažko rozozná ten sen o skutočnosti, práve tu pri napĺňaní sa tohto veľkého sna. Vítajte teda v mojom sne, ale skôr mi ešte dovolte poďakovať sa. Poďakovať sa hlavne mojim rodičom, bez ktorých by som tu dnes spolu s vami nemohla stáť a bez ich podpory, akejkoľvek, by nič z tohto nebolo možné. A tento veľký sen by ostal naďalej snom, aj by som ho mohla iba snívať. A takisto mi dovolte poďakovať sa všetkým ostatným, ktorí sa akýmkoľvek spôsobom, akokoľvek mierou podielali na realizácii a príprave tejto výstavy, pretože myslím si, že ani bez jedného z nich by nebolo nič z tohto možné. Lebo vlastne všetko, ako aj tie najmenšie kamienky veľkej mozaiky do seba zapadajú, tak aj v živote. Tak nech sa páči. A ešte taký malý dodatok. Keď sa prejdete cez tieto moje sny, potom ešte nech sa páči do vedľajšej miestnosti. Ešte aj tam nás čaká nejaký taký sen skutočnosť. Magdaléna Žigová sa výtvarnému umeniu venovala najprv na základnej umeleckej škole a v čase výstavy bola študentkou 4. ročníka Fakulty humanitných vied Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici. Výstava mala názov Sen a skutočnosť. Pod pojmom sen sa u autorky skrývali jej predstavy a jej túžby. Pojem skutočnosť vyjadruje to, čo sa z nich má splniť a čo sa v prípade tejto výstavy aj splnilo. Veď mať vlastnú výstavu výtvarných prác bol autorkin dávny sen. Výstava samotná prezentovala lásku Magdalény Žigovej k prírode, k ľuďom a životu. Akýmsi motom výstavy bolo konštatovanie: človek nemôže zvíťaziť nad prírodou, on sám je príroda.
Na zdravie. A nech sa páči. Tu sú taniere, príbory. Tanier, príbor, myslím, že to každý pozná, toto náradie. Tak každý bez ponúkania nech si not naberie, ponúkne sa sám. Továra niečo ostrejšie, prosím, a fakt bez ponúkania. Raz som ponúkla, viackrát nie. Nech sa páči. Ja by som sa len teda dovolil potom za nás za všetkých poďakovať teda, lebo skutočne akože toto je už zase z vašej strany, neviem prečo až tak bohatý stôl, ale sme ozaj radi, že ozaj sme sa tu zišli a že sa tu schádzame ľudia, ktorí určite majú na pamäti toto naše mesto. Takže ďakujeme za to pohostenie a sme ozaj radi, že nám to takto spoločne vyšlo. Thank you.